Žrebujeme vianočnú súťaž, bolo to neskutočne náročné. Vybrali sme 5 fotiek, pretože všetky boli prekrásne a aby to bolo fér, tak teraz my všetci 5 ideme dávať body postupne každej fotke a uvidíme, kto bude víťaz. Za mňa krásne prostredie, vidím tam ovca, krém, oud, plná perepuť všetkého dobrého z Markízy. Takže toto si myslím, že si zaslúži aspoň 8,5 bodu. Tak vidíme nádherný stromček, nádherne vyzdobený. Je tam plno Markíza vecí, vidno, že pani je veľká fanúšička Markízy. Má tam krém, oud. Super, krásna fotka. Bodujem 9 z 10. Pani Ivanka má krásne vyzdobený stromček a plno Markíza balíčkov. Aj keď síce tá fotka je bez tváre, ale veľmi sa mi páči a dala by som jej tak 7,5 bodu. Prekrásna fotka, pani Ivanka, všetko krásne nastajlované, no ja to budem mať najťažšie, lebo ja by som tejto fotke dala hneď 10 bodov. Táto fotka sa mi veľmi páči, možno jeden taký mínusový bod, že ten krásny stromček nebolo vidno celý, ale vidím, že Ježiško od Markízy bol bohatý a preto jej dávam 8,5 bodu z 10. Toto za mňa tiež pekná fotka, trošku ďalej je stromček, viacej tam vidno stôl ako stromček. Vidím sviečku Jumeirah, tomuto by som dal nejakých 7 bodov. Tak, pani Katka, krásna fotka samozrejme, stromček, prostredie úžasné. Vidíme tam sviečku Jumeirah, tuším, ale trošku by som viacej zamerala na ňu ten detail, že je tak trošku obďaleč, tak len kvôli tomu by som jej dala asi 8. Veľmi pekná fotka, ale viacej by sa mi páčila, keby k sviečke Jumeirah dala aj krabičku, lebo sviečka Jumeirah je v krásnej krabičke a páči sa mi ten obal na tom víne. Takže tejto fotke by som dala 7 bodov. Krásna fotka, taká čarovná, plná, ja až sem cítim tú atmosféru pri Krbíku, Mikulko. Krásna, ja dávam 10. Opäť krásna fotka, páči sa mi aj ten svätý obrázok s tým krbom za stromčekom a tejto fotke dávam 9 bodov z 10. Fotka predpokladám, že s vnučkou a vidím super olej, aj krém, krásny stromček, prostredie, osoby, 9 bodov. Tak máme tu pani Mariku, asi aj s vnúčkou, majú olejček a krémik na ruky, nádherná fotka, veľmi milá, taká rodinná, čo patrí k Vianociam, ja by som im dala 10. Tak táto fotka je môj favorit, veľmi sa mi páči, že okrem krásnej fotky pani napísala aj super popis, že krásne a voňavé Vianoce. Tým určite zaprela svojim blízkym, takže za mňa táto fotka 10 z 10. Pani Marika je s deťačikom, no tak ja musím dať zase 10 bodov, no toto je prekrásne. Fotka od pani Mariky sa mi páči zatiaľ zo všetkých najviac. Najviac ma však zaujal živý stromček v pozadí a samozrejme fotka s vnúčkou a pani Marike dávam 10 bodov a tým pádom to vyzerá, že je zatiaľ víťazka. Máme tu nejaké mladé tváre, kľúčenka, pero, super, stromček, krásny, tiež pozadie kamenné. Páči sa mi 8,5. Máme tu dievčatko, veľmi krásne, vidím, že má pero, kľúčenku, nádherná atmosféra, vianočná, 9 z 10 určite. Táto fotka je naozaj prekrásna a toto dievčatko bolo aj u nás osobne v Markíze, je veľmi zlaté, pani Monika nakreslila krásny výkres, takže tejto fotke dávam 9,5 z 10. Ďakujeme zo srdiečka za deťáčiky. Vidíte, oni sa nehambia fotiť, aspoň, že tie, no strašne si zlatá. Takže za mňa 10 bodov. Opäť vidím krásnu fotku, na ktorom je dievčatko s perom, ktoré jej budú v škole určite všetci žiaci závidieť, takže dávam 9 bodov z 10. Bielý stromček, biela stena, pekné, ale tu mi zase oproti tým ostatným chýba tak viacej života, čiže dal by som tak 7 bodov. Vidíme, že pani Irena má sviečku Jumeirah. Fotka veľmi pekná, len mi príde taká strašne smutná tým, že je iba biela, že mi tam chýba tak trošku tej farby. A za to jej dávam 8 bodov z 10. Posledná fotka veľmi krásna.
krásny biely stromček, alebo teda do biela zdobený. Ale mrzí ma, že pani sa tiež neodfotila s tvárou alebo s tou krabičkou, takže tejto fotke dávam takých 8 bodov. Pán Filo, čo hovoríte vy na túto fotku so stromčekom, čo je na tom vedľajšom? Stromček je veľmi krásny, lebo sú to Vianoce a Vianoce patria k tomu, aby sme mohli veľa jesť a jesť. Preto vy musíte okoštovať tento dezert. Ja okoštujem, ale koľko by ste dali tejto fotke od 1 do 10 bodov? 10 bodov. Takže tejto fotke dávame 10 bodov spoločne s pánom Filom. Krásny stromček, krásna sviečka. Škoda, že na tej fotke nevidno pani, ktorá bola obdarovaná touto krásnou sviečkou a možno aj kvôli tomu strhnem malého polboda a dávam jej 9,5 z 10. Po spočítaní bodov vyhráva táto fotka zo srdiečka výherkyni. Gratulujem. A čo vyhráva? Moju limitovanú sviečočku Magia, ktorá už ani nie je, čiže to je taký vzácny darček. A plus môj vianočný pohárik, ktorý sa za chvíľočku takisto vypredá a tiež už nebude. Čiže dve také limitované ceny. Ešte raz zo srdiečka gratulujem. Ozvite sa nám do správy a my vám ich pošleme priamo domov.